Peter vyrazil na prvú tohtoročnú výpravu už koncom marca. Bolo to na jeho obľúbené jazero v Taliansku. Počasie nebolo priam ideálne a dlho uvažoval, v ktorej časti rozsiahleho jazera začať loviť. Riskol to v pličej časti, kde sa mu ale počas prvej výpravy vôbec nedarilo. Išlo o jednu z mnohých zátok, lemovanú Šáchorím, kam sa každoročne kapri presúvajú na nerez. Zátoka však bola v čase jeho výpravy ešte opustená, bez náznaku ich prítomnosti. Ulovil len zo pár jalcov a tak sa po týždni opäť presťahoval do časti jazera s väčšími hĺbkami, začínajúcimi už pár metrov od brehu. Kapri sa mu ale nepodarilo spozorovať ani v týchto miestach a záberu sa nedočkal ani tu. Očakával oteplenie a s tým aj prehriatie vody a väčšiu aktivitu rýb. Dočkal sa však rapídneho ochladenia, silného severného vetra, dažďu so snehom a krupobytia. Po dvoch týždňoch vrtochov počasia to napokon vzdal a vrátil sa domov s tým, že si počká na lepšie klimatické podmienky. Na jazero, kde lovil v marci, sa vrátil koncom apríla, už aj s kamarátom Matúšom, a tentoraz veril, že už nastal ten správny čas na ulovenie láskychtivých kaprov. Počasie už pripomína jar a denné teploty presahujú 20-stupňovú hranicu. Tentokrát to vyzerá nádejne. Blízke Šachoriny sú už plné kaprov. Matúš už počas prvej noci ulovil 15-kilogramového šupináča. Sadil na viac druhov bojlis a každé miesto zakrmoval inou príchuťou. Prvý tohtoročný kaprík urobil chalanom radosť a verili, že to bude pokračovať. Petrovi sa podarilo uloviť dvoch menších kaprov, 10 a 11 kilogramov. Z tohto krásne stavaného 24 kilogramov vážiaceho a 106 cm dlhého šupináča zdolal Peter v stredu ráno. Hlásič sa ozval len jedným pípnutím a ďalej zostal ticho. Peter chvíľu váhal, čo to spôsobilo, ale rozhodol sa dobre, keď usúdil, že je to záber. Nasadol do člna a vyrazil na vodu. Chytiť ho vôbec nebolo jednoduché, no na breh sa vrátil s týmto úžasným úlovkom. Ďalšie dni mali chalani plné ruky práce. Zdolávanie, fotenie rýb, prevážanie montáží a zakrmovanie práve potom túžili celú zimu. Unaveného Matúša, ktorý sa stále nevie dospať z práce, v noci zobudila táto krásna sedemnástka. Silná ikernačka ho zatiahla do rákosia, ale v plitkej vode si s jej výpadmi poradil. Pri tejto krásavici ešte netušil, čo ho očakáva po zotmení. Nový osobák. 20,5. Na bioskvit. Nádherný. Okolo 10. večer sa predral rákosím a Petrovi ukázal v žiare čelovky svoj úlovok. To však ešte netušil, že si vytvoril svoj nový osobák. Razom sa stáva táto výprava pre Matúša najúspešnejšia v jeho kaprárskej kariére. Počas toho, ako Peter fotil Matúša, dlhá jazda prerušila túto milú kamarátsku povinnosť. Fotoaparát vymenil za prúd a z brehu zdolal slušnú 15-ku. Peter sa po chvíli pridáva k Matúšovi a zhotovujú si krásny double. Díky moc. A že budú nasledovať ďalší. Krásna rybička. Matúš všetky snímky skontroloval a zmohol sa len na jedno slovo. Úžasné. Životnú rybačku mu potvrdil ulovený kapor, vážiaci takmer 21,5 kg a opäť posunutá latka osobných úspechov. Dlho sa nevedel rozlúčiť s úlovkom, ale úspech si treba vedieť aj vychutnať. A kaprári na to majú veľa spôsobov. Samozrejme, že Matúša to stálo aj kartón šampusu. Už počas toho, ako Peter zadokumentovával krásnu rybu, neprestajne mu vyzváňal mobil.
Volal neďaleko loviaci kamarát taxík, aby ho prišiel nafotiť. Na svete je ďalší osobák. Ulovil mohutného a zaujímavého kapra, presahujúceho 25-kilogramovú hranicu. Ešte v to isté popoludne sa Petrovi odvďačuje šťastená. Nadelila mu dvoch kaprov, vážiacich 12 a 15,4 kg. Týždeň uplynul, je nedeľa a Matúš odchádza domov. Peter zotrváva a zostáva v zátoke sám. Po odchode kamaráta zdolal v silnom daždi 17-kilové torpédo. Tak nazval svoj úlovok. Už prvý deň samoty dokazuje svoju samostatnosť a zručnosť pri fotení a natáčaní úlovkov. Časté výdatné prehánky spôsobujú vzostup vodnej hladiny a miesto na fotenie je razom zatopené. Úlovky sú časté a ich váha sa pohybuje okolo 15 kg. Opäť väčšieho kapra mal na háčiku po 3 dňoch. Prišiel z pravej strany, ktorá paradoxne 2 dni stagnovala. Z príbrežných lekien Peter doslova vydoloval 18,5-kilogramového šupináča. Hladina jazera neustále stúpala aj počas slnečných dní. Nejaký čas to ešte aj potrvá, kým posteká dažďová voda z okolitých hôr. Peter sa nad odchodom nezamýšľa, veď kapri berú. Opustiť sľubné miesto pre trocha vody? To nie. To je pre neho veľmi malá prekážka. Nereaguje ani na volanie kamarátov, aby sa presťahoval na druhú stranu, kde je vysoký breh a voda k ním nedosahuje. Pár dní bez dažďa a hladina vody opäť viditeľne klesá. Práve v tom čase Peter zdolal po 20-minútovom súboji z člna bojovného kapra s váhou takmer 22 kg. Zabral pri rákosi v hĺbke 1 metra. Dno tu bolo doslova posiate mušľami. Šťastný lovec sa nevie vynadívať na mohutné telo kapra a ťažko sa s ním lúči. Kapor akoby to cítil. Dlhý čas oddychuje pri brehu a rybárovi predvádza svoju krásu. Po množstve ulovených kaprich matiek s plnými bruchami prichádzajú na krmné miesta aj vyhladovaní, očividne vychudnutí mliečňaci. Tento vyšemetrový kapor dosiahol hmotnosť len 15,8 kg. Opäť začalo výdatne pršať. Bez prestávky leje už 2 dni a predpovedenie hlásia zmenu k lepšiemu. Hladina stúpa ešte vyššie ako v predchádzajúcich dňoch. Voda zasiahla už aj bivaky. Je potrebné zminimalizovať príručnú výbavu a zvyšnú presunúť do bezpečia. Osamelému Petrovi robia spoločnosť už len labute a kačice. Kapri sú neustále pri chuti. Dokazuje to ráno ulovená 15-ka na rozlúčku. Peter už musí baliť, čo je ťažké pri tak vydarenej výprave. Musí sa poponáhľať domov, veď o 4 dni odchádza s priateľmi na ďalšiu rybačku do Rumunska. Raduta. Už niekoľko rokov sa vracia na brehy tohto legendárneho jazera. Tohto roku spolu s Jardom a Pavlom lovia v tesnej blízkosti seba a okupujú tak najširšiu časť jazera. Dlhá zima a pomaly oteplujúca sa voda posunula nájazdy kaprov na vytipované lovné miesta, čo sa odzrkadlilo aj na množstve záberov v tejto oblasti s rozsiahlými plitčinami. Po troch menších kaproch sa Petrovi podarilo uloviť prvého väčšieho. Vážil 17,5 kg a meral 101 cm. Už o 2 hodiny k nemu pribudol 16-kilogramový šupináč. Postupne sa síce oteplovala voda v priehrade, ale zábery prichádzali iba sporadicky. V útorok ulovil Peter kapra, pravdepodobne zraneného v mladosti. Z jednej strany mu na kráse nepridávalo rozsiahle porušenie šupín a z druhej strany sa predvádzal dokonalosťou.
tento 18,5 kg šupináč bol najťažším kaprom výpravy. Chalani sa presvedčili, že aj bojlis pripravený len pre kapry neodradí všade prítomných amurov. Jardo čakal na väčšieho kapra 5 dní. Dočkal sa. Nakoniec mu radosť urobila bojovná 16, ktorej pri dlhom súboji typoval väčšiu hmotnosť. Plánovaný týždeň výpravy uplynul veľmi rýchlo a my sme sa presvedčili, že 7 dní na rybách neznamená takmer nič. Na budúce treba týždeň pridať a možno príde aj ten vytúžený raduťák. Počas rumunskej výpravy si Peter plánoval nasledujúcu. 1. júna sa povoluje lov kapra aj v slovenských priehradách, ale tento termín nestihne. Veď len 30. mája prichádza domov z Raduty. Na jednu z nich sa s týždňovým oneskorením vydáva. Kamarád loviaci na jej brehoch ho ubezpečuje, že lov na priehrade nie je možný. Na Slovensku sú totiž povodne a v priehrade je množstvo stromov, konárov a odpadkov znemožňujúcich lov. Čo iných odrádza, jeho priťahuje. Po dvoch dňoch zdoláva prvé hladné kapry. Najväčší dosiahol hmotnosť 14,3 kg, ktorý zabral na Evkin prúd. Jeho krásu prišiel zhodnotiť aj Ludvo. Po dvojtýždňovom oddychu doma sa pokúša Peter natrafiť na krmiace sa kapry putovaním loďou po priehrade s krátkými zastávkami na vytipovaných miestach. První väčší ryba na návšteve za šunem na Královej. Šupina 11,5 kg. Pridal sa k nemu aj Pavel, ktorému sa podarilo počas horúceho dňa uloviť jediného kapra. Šuny onedlho zakontroval svojou dvanástkou z dlhej pličiny. Dve ryby, ulovené za krátky čas, ich povzbudili, ale šťastie na týmto dvom lovcom tento týždeň viac nenadelila. Kotvenie lode je niekedy dosť náročné. Je nutné neustále prekotvovanie a mierne posúvanie z dôvodu zostupu alebo poklesu vody. Nespozorovaný, výrazný nočný odliv riadne chalanov prekvapil. Za pár hodín hladina vody opäť stúpla a mohli sa pokojne pobrať domov. Peter sa nevzdával a o týždeň už opäť lovil na brehu priehrady. Podmienky sa výrazne nezlepšili a masa konárov a dreva sa neustále posúvala s vetrom po priehrade. Svoje miesto na položenie montáži si ale stále našiel. Dobrý výber miesta sa mu potvrdil. Počas týždňa ulovil 19 kaprov, nepresahujúcich 10 kg a jedného krásne vyfarbeného lisca, ktorému dal meno Mega Orange. Nameral mu 15,10 kg. Dva dni pred ukončením výpravy kaprie zábery vystriedali zábery sumcov, ktoré značne atakovali krmné miesta. Posledný augustový víkend Peter plánoval výrobu bojlis na blížiace sa preteky. Výrobu však posunul a víkend strávil na jazere v blízkosti domova. Už počas prvého večera ho prekvapovali nekonečné jazdy bojovných kaprov. Lovil blízko brehov v hustých vodných porastoch. Veľa kaprov práve v nich strácal, ale úspešných miest sa nehodlal vzdať. Počas troch nocí zdolal 12 kaprov. Najťažšie vážili 11, 12,5 a 15,5 kg. Ich hmotnosť pri zdolávaní zvyšovala vodná burina, ktorú vyťahoval aj s rybami. V podberáku končili obalené burinami od hlavy až po chvost. Pri fotení úlovku si Peter všimol niečo nezvyčajné. Gulatej 15-ke chýbala análna plutva. World Carp Classic, najprestížnejšie preteky v love kaprov. Tohto roku sa uskutočnili opäť na francúzskom jazere Medin.
Petrovi sa podarilo vylosovať teoreticky dobré miesto. Sektor Pescalis číslo 7 nachádza sa na Veľkom ostrove, ktorý je z polovice lúkou a z polovice lesom. Dvojica Peter a Andrej sa dočkali prvých záberov až po dvoch dňoch. Krátko popoludní Peter zdolal z člna mohutného lisca s váhou 21,6 kg. O hodinu z toho istého miesta priviezol ďalšieho, vážiaceho 19,9 kg. To nebolo všetko. Tesne po zotmení pribudol tretí lisec s váhou 16,2 kg. Prežili nezabudnutelné a neuveriteľné popoludnie. Dvojica razom viedla v sektore a poskočila na popredné miesta v celkovom poradí. Do konca pretekov sa im už ale nepodarilo dosiahnuť záber a podobný deň sa už nezopakoval. Peter s Andrejom nakoniec obsadili na pretekoch World Carb Classic veľmi cenné 15. miesto. Krátko po súťaži sa Peter vydal opäť na juh Európy, do svojej obľúbenej zátoky. Tak, ako si na jar želal oteplenie, tentoraz si prial naopak chladné noci. Nedočkal sa ich, ale túžbu zdolať čo i len jediného kapra mu nenarušilo ani pretrvávajúce teplo. Počas 10 dní ulovil 6 kaprov v rozmedzi 11 až 15,3 kg. V tom čase sa na jazere nikomu viac nedarilo. Zmes európskych kaprárov, číhajúcich na tejto vodnej ploche, vyšla takmer úplne na prázdno. V novembri uskutočnil Peter plánovanú výpravu na Slovenskej priehrade. Časť z nej loviť z člna a časť z brehu. Plánovaný týždeň napokon natiahol až na 17 dní. Príčinou bolo aj nadpriemerne teplé počasie na toto ročné obdobie, veď nočné teploty presahovali 12 stupňov Celzia. Prvej ryby sa dočkal na tretí deň. Z rozsiahlej pličiny vytiahol doposiaľ svojho najťažšieho kapra, chyteného z člna. Dlhý šupináč vážil 20,6 kg. Do 24 hodín od tohto úlovku zdolal ešte ďalších 5. Najťažší z nich sa priblížil k 15 kg. Na lodi vládla úplná spokojnosť. Po silnom nárazovom vetre sa Peter presťahoval a pripravil na lov z brehu. Množstvo záberov pokračovalo aj v týchto miestach a mierne z nich ubudlo až ku koncu výpravy. To sa už začalo ochladzovať a kapri pravdepodobne zmenili oblasť výskytu. Z brehu chytal jedince ťažké okolo 10 kg. Túžil zdolať ešte jedného kapra, ktorý by dal bodku za jeho dlhou a vyčerpávajúcou sezónou. Stalo sa. Ulovil krásne stavanú 15-ku, ktorú si vril hlboko do pamäti, tak ako všetky svoje úlovky, a pobral sa domov.